Zdravím tankistky, tankisti a tankisčatka. Tu je Maniax a v tomto videu vám predstavím boj, v ktorom som na Crusaderi SP 5,5 inčovom dosiahol Ace Tankera. 5,5 inča znamená v preklade 140 mm, tak myslím si, že toto dielko tomu aj odpoveda. Je to unikátny tank, pretože Crusader samozrejme má namontované dielo v prednej časti a teda cúvať s ním je ďaleko rýchlejšie, dvojnásobne rýchlejšie ako ísť dopredu, pretože v podstate necúvate, ale idete dopredu. Vidíte, aj sedadlo vodiča je namierené dopredu tak, aby s ním pekne vedel ísť. Sice má výhľad taký trošku zakrytý týmto dielom, ale to nevadí. To som sa spamätal, mne sa nechce chodiť až tam do rohu, tam chodí všetká artina, potom ju dávajú. Tento tančík bol vyrobený až po druhej svetovej vojne, čiže on do vojny nezasiahol. A bol to len experiment, čiže nakoniec sa nekonalo žiadna masovka. Naša VZ-132 krásne vysvietila všetkých, no a zgegla. No ja mám rád veľmi takýchto frajerov, ktorí nie sú na nič dobre len na prvých pár sekúnd v hre. No, my tu trošku s brachom čitujeme, pretože obidva sedíme v Cruiseroch SP, no a Romčo si zobral T-32, my sme tak trošku vedeli, že nás to môže hodiť aj do bitky Tyru 11, čiže s tankami Tyru 10. Ako dobre všetci viete, existuje 12 tírov bitiek. No a samozrejme, že keď dávate damage alebo poškodenia tankov vyššieho tíru, tak potom vám to prirátava trošku bodíkov naviac. Samozrejme, treba vyhrať. No a na to, aby ste vyhrali, treba strieľať naozaj dobre. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, na ktorú som prišiel v podstate dosť neskoro, je, že podľa nového pravidla, keď detraknete nepriateľa, tak a váš tím ho potom likviduje, tak sa vám dostáva bodíkov naviac. Je to ako keby ste ho spotovali, čiže je tam damage upon spotting, sa tomu hovorí. Nie je to síce damage upon spotting, napríklad teraz poškodil som nepriateľské VZ-ko 131, dal som ho na pásy, no a bum bum je po ňom. Z poškodenia dostávam 100% body a z toho bum bum dostávam 50% bodov, čiže ako keby som ho spotol. Takže samozrejme aj spotter dostáva svoje body, alebo všetky tie tanky, ktoré naspotujú tento tank, tak sa to medzi nimi rozloží, ale zároveň aj ten, čo ho dal na pásy. Takže to som nevedel a v tejto hre mi to dosť výrazne pomohlo. VZ-120 si nevšímam, pretože vyšší tier tanku je pre mňa dôležitejší. Strieľam po T-110, no a vidíte, že hneď VZ-120 to do mňa sekla a ja sa tu idem ukryť za tento taký neveľký kopček. Teoreticky by som mal byť odspotovaný a tu na nepriateľ stále na nás tlačí, stále nás na nás dobiedza. Romčo drží stred dediny a naši, no vidíte, 22, a Megmilizmu hneď na to dal 220, no tak to nebol podarený hit. No a tu nás sa mi nepodarilo doloadovať, pretože T110 zmizne. V podstate, podľa tohto zistenia, ktoré mám o tom, že je najlepšie, je teda ako dobre na artilerke detrakovať nepriateľa, tak je úplne logické, že najlepšie je strieľať potom na najbližší cieľ, pretože najbližší cieľ môžu strieľať aj
vaši spolubojovníci a keď ho detraknete, tak budete dostávať spustu bodov. Takže netreba strieľať cez celú mapu na spotnutého, dajme tomu, tam vidíme jak tigra, ale treba sa sústrediť na najbližšieho, lebo keď náhodou mu dáte detrak, tak vaši spolubojovníci po ňom budú určite strieľať a tie bodiky sa vám pripíšu. No. Naša IS-8 2 tier 9 tam držia 2 tier 10, čo je teda ako veľmi dobré. Ja si tu trpezlivo zameriavam. Tieto britské artiny majú jednu veľkú výhodu, že sú presné. To o amerických artinách, taká T-44, ktorú hrajem, tak tam neuveriteľné. To taká nepresnosť je proste brutálna. No a zase viete, síce vidím z ďalkej IS-8, ale budem strieľať tu po najbližšom. Avšak už som to nestihol. Naša E-stovka zo stredu pekne odrovnala dotierajúcu nepriateľskú E-stovku. Ja tu čakám T-110, ale ten už s malo HPčkami si pekne ustúpil. Takže to vzdávam. No a sledujte teraz IS-8, túto IS-8, čo spraví. No to by ma nenapadlo zase ani vo sne, rozdať svoje HPčka len tak. Zbadal tam T-110E5 a namiesto toho, aby ho tam troloval, aby ho spotoval, alebo aspoň aby išiel stadiaľ zo zadu, že ho budú strieľať len z jednej strany, no oddal sa tam ako nevesta pred svadobnou nocou. Tu nám máme jak tigrika, ktorý sa nám tam potáca. Ja si takto, vidíte, takto som si trošku premeral ďalej, čo keby nám išiel jak tiger po línii, ale ten ostáva v podstate na svojom mieste, len si trošku cúva. No a ja som ho pekne za to takto pekne detrakol. A vidíte, zase je na pások a každý ďalší damage, ktorý dostane, tak v podstate bude, no ale on sa oddetrakoval sa. Takže ďalší damage, ktorý by dostal eventuálne, musím sa opraviť, tak by bol môj plus. Lenže bohužiaľ on žiadny taký nedostal. A naša prihlúpla IS-7 zase sa ukázala trom delám do rany. No, gratulujeme. Gratulujeme. Takže naši už ako súpí staďa sa vrhajú, zo stredu sa vrhajú, tu už osmelila sa E-75-ka. Už tam idú po nej. V najvyššej výbave má to dielo BL, tak sa volá, 5,5 inč, má 900 poškodenie, 70 penetráciu a premiak má trošku viacej splashu. No a motorik má 410 HP-čík a naozaj je to síce benzíňák, ale naozaj dáva tomu tančiku vynikajúcu dynamiku. Takže 1429, no nie je to veľa, ale možno ani nie málo. Masterik pekný, no a poďme sa pozrieť ako, za čo, prečo, ako. Takže tu je tabulečka, prekvapivo, tier 7, pozrite, tier 7 tančík medzi desiatkami. Krásotka. No, damage 2657, čo teda nie je zanedbateľné, ale damage upon spotting 1554. Myslím si, že tieto dve čísla potom, alebo hlavne toto druhé, dosť výrazne pomohlo k tomu, aby som toho Ace Tankerika dosiahol. No aj ten náš malý čitík, že sme išli s tier 8 do bitky a tá nás vytiahla do tieru 10. Takže
Ja vám pekne ďakujem za pozornosť. Hrajte artinky. Hrajte ich, nemusíte ich hrať veľa. Hrajte ich aspoň trošku, aby ste teda vedeli, kde, prečo, skadiaľ na vás tá artinka strieľa, aké má možnosti. Ako keď sa ocitne v bitke SU-14-1, alebo ja neviem, M44, alebo T-92, ako dlho nabíja. Proste aké má možnosti, akú dynamiku, keď je tam FV304, že musí byť blízko vás, aby vás triafal do 500 metrov a tak ďalej a tak ďalej, a potom sa vám proti tým Artinám aj lepšie bude hrať. Ak za nich budete hrať, bude sa vám lepšie tá Artina s tou Artinou rátať a potom proti nej budete lepšie vedieť hrať. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť, bol s vami Maniax, no a teším sa s vami pri ďalších a ďalších videách. Čau, čau.